Ahojte, chcem sa vám poďakovať za možnosť urobiť toto videjko. Konečne je to tu, 100 odberateľov. Ďakujem, že ste boli mojou oporou, že ste mi pomáhali aj v tých ťažkých chvíľach. Sice bolo to ťažké, viem, kritika nebola ľahká. A chcem sa vám poďakovať za to, že ste boli mojou oporou, že ste mi pomáhali sa rozvíjať, povedali mi, čo je lepšie, čo je horšie, že to nemám vzdať. Že ste ma zdieľali na sociálnych sieťach, že proste robili ste pre mňa niečo, čo ja si toho veľmi vážim a ďakujem vám. Sice 100 odoberateľov nie je veľa, ale je to veľmi dobrý začiatok našej dobrej veľkej komunite. Som rád, že vy ste aktívni, vy mi pomáhate, na Twitch sa pýtate, kedy začne, na YouTube sa pýtate, kedy bude video a mňa to strašne teší a aj tie komentáry mám vyčítať a vždy, keď viem na Instagrame, ja som rád, že mi napíšete, kedy bude stream, kedy máš čas, kedy si zahráme a som rád, že takto to bude lepšie, lepšie, lepšie a že to hlavne neprestane. A uvidíme sa pri ďalšom videjku, keď budeme mať 1000 odoberateľov, to bude fajn, ale tu už nechcem takéto videjko, ale niečo lepšie spravíme. Nejaký dobrý turnaj. Turnaj si spravíme v LoLku. To budú money. Samozrejme, že podporovať to budem ja s kamarátmi a hlavný sponzor bude náš obľúbený sponzor, moja peňaženka. No, tak nič. Uvidíme sa v ďalšej časti. Majte sa pekne. Nazdar.